tak prečo aj ten najsilnejší model halucinuje tieto paragrafy a spisové značky a takto frustruje právnikov? Čo týmto modelom chýba? Často im chýba ten samotný dokument, že napríklad, keď použijete ChatGPT alebo ten Claude, tak on nevidí všetky tie rozsudky alebo nemá prístup k nemu. Že vlastne to, čo právnici chcú od toho researchu, aby to bolo rýchle, aby to bolo lacné a aby to bolo presné. A taká bežná predstava je, že to ide proti sebe. Takže ak nájdete nejaký nástroj, ktorý vlastne vytvára analýzu, dajme tomu niekoľko minút, to ešte neznamená, že je lepší. Práve že naopak, že dávate mu priestor, aby vytvoril horšiu odpoveď v skutočnosti. Zároveň robíme si špecifické datové modely na veľmi konkrétne úlohy, tak to nemusí byť trade-off. Že tam môže byť aj tá rýchlosť a zároveň aj tá presnosť. Tá idea za týmto direct case je, že stroj hľadá, ale človek stále rozhoduje. Že človek je stále, ten advokát, ten právnik je stále kurátor. Najmä tomu 6 hodín som čítal proste 50 rozhodnutí a vôbec som vyhodnocoval, že či to rozhodnutie je relevantné. A toto dokáže vlastne tá AI vlastne úplne eliminovať, túto stratu času. Vážení diváci, vítajte v štúdiu. Moje meno je Mariana Sádecká a dnes v štúdiu mám našich hostí Radovana Oprendeka, vítaj, a Pavla Trávnika. Ahoj. Váš projekt, vaša firma sa volá Direct Case. Poďme sa dneska o nej pobaviť, o tom, čo vás na tejto technológii a tejto právnej umelej inteligencii práve chytilo za srdce. Takže spýtam sa vás oboch. Paul, ty si právnik a vlastne si aj za celým týmto projektom, čo sa týka programovania. Čo ťa chytilo za srdce, nielen na práve, ale práve na tejto technológii? Ako si sa k tomu dostal? Ja som pôvodne vyštudoval právo, ale vždycky ma to tiahlo do IT, takže vlastne kariérne som prešiel vlastne pozície až od testera po developera, senior developera a potom si povedal, že ešte doštudujem teda computer science a tam som vlastne riešil machine learning a nejaké trénovanie nad právnymi dátami, ešte predtým som tiež vlastne riešil právne dáta a zaujalo ma práve to prepojenie práva a technológií a keď prišla AI, tak vlastne to bol jasný signál, že vlastne pod týmto smerom, takže začalo to vlastne tým štúdiom práva a pokračovalo to vlastne tou praxou. Rado, čo ty si práve v tejto pozícii na to, aby si to trošku prepojil s trhom a ako si sa dostal ty k tejto téme? Presne tak, dostal som sa vlastne tým, že sa s Pavlom poznáme, tak tým som sa dostal k právu. A moja tá kariérna cesta bola na začiatku vlastne tiež data science, predtým sa to volalo proste štatistika, teraz to volá data science, ale vlastne ja som treba zrobil nejaké neurónové siete ešte pred 13 rokmi, takže tým datám rozumiem a baví ma to a celú vlastne kariéru som robil nejaké prepojenie dat a biznisu. Takže Pavol je odborník na to právo a data, ja som zase na data a biznis, takže takto som sa k tomu dostal. Čo bolo pre vás to esenciálne, keď ste si povedali, takto sa už pracovať nedá v tom starom prostredí a začali ste vymýšľať to, čo ste zostrojili dohromady a je to teraz ako direct case? Tak vychádzalo to pôvodne z môjho osobného problému, že keď som riešil nejaký case, napríklad moja mama vlastne potrebovala pomôcť alebo niekto proste z blízkych s nejakým prípadom a tým, že som vyštudoval práva, tak sa na mňa obrátili a ja som mal vždycky akože tendenciu ako hľadať, že ako je to v judikatúre, v literatúre a podobne a to vyhľadávanie bolo extrémne náročné a bralo to strašne veľa času a keď som videl, že však to sa dá samozrejme nejak zautomatizovať, zefektívniť, tak som si povedal, že akože vyrieš tento problém pre seba a keď som zistil, že reálne to funguje, reálne to dáva ako dobré výsledky, tak vlastne to ma akože primelo k tomu, že však nech to používajú aj ostatní právnici, že prečo by mali hľadať a analyzovať texty
veľmi komplikovane, keď už im môže predpripraviť tie kvalitné dáta tá AI. Napoj ďalej tých 1 400 000 rozsudkov je jedna vec. Je to taký rozdiel v tom, že máte dáta, ale potom je tá otázka, čím skutočne rozumiete. Ako ste vlastne vyriešili túto situáciu? Mať dáta versus rozumieť im. No, on to nie je úplne triviálna úloha mať vôbec tie dáta a kvalitne spracované. Tam je veľa ako slepých ciest. My v podstate sme začali používať RAG systém, ktorý je vlastne založený na vektorovej databáze, ale s tým, že sa tam hľadajú vlastne najpodobnejšie rozhodnutia. Dal by som tam nejaký príklad, že keď máte časť rozhodnutia na tému náhrady majetkovej škody a riešite nejaký veľmi špecifický príklad. Napríklad ja som riešil prípad, a to bol taký osobný, že moja babka, ktorá mala vlastne demenciu, prepísala nehnuteľnosť na iného rodinného príslušníka. A napríklad v tejto téme sú veľmi špecifické nuance ako textové, aby ten stroj to dokázal nájsť. Jedna akoby vetva je ten klasický search, ako poskytoval Google alebo keyword search, kde hľadáte cez slova. A my sme do toho vlastne zapojili ešte okrem toho aj search cez tú podobnosť. No a takže vyriešili sme najskôr zber tých dát a potom, aby sme dostávali kvalitné výsledky, tak vlastne sme zapracovali všetky technológie tak, aby tá presnosť sa stále zvyšovala. Nebolo jednoduché vôbec získať tie dáta a ešte by som povedal, že ťažšie je dostať ten správny výsledok. Momentálne vy tam máte 1 400 000 rozsudkov, asi ešte viac, a neustále to pribúda. Ešte aj zákony, vlastne musí sa to pravidelne aktualizovať a kontrolovať akože tá kvalita, čistota dát. Ten samotný systém je tak komplexný, že vlastne obsahuje ako minimálne 4 alebo 5 databáz, aby to vôbec celé dokázalo fungovať. Čo možno môžem doplniť do toho, že pre tú predstavu možno človeka, ktorý nepracuje s tými technológiami, tak aj napríklad ChatGPT alebo Claude alebo akýkoľvek iný nástroj, ktorý asi používate, tak on treba vidí nejaký dokument, ale pre neho dokument, ktorý je rozsudok, je veľmi podobný ako dokument, ktorý je napríklad recept alebo nejaký úplne náhodný PDF dokument a on všetko musí nejakým spôsobom analyzovať podobne. A teraz to, že my rozumieme napríklad tým rozsudkom, je aj v tom, že nie každá informácia v tom rozsudku má rovnakú váhu. Je, že napríklad na začiatku tých rozsudkov býva nejaké zhrnutie alebo to, čo strany hovoria, a to nie je úplne tak validné ako ten záver súdu. Takže to je, že napríklad niečo takéto je už inherentne v tom systéme vnútri, aby rozlišoval, že ktorá časť toho dokumentu má aký význam. A to je možno aj veľký rozdiel voči takým systémom, ktorí ľudia bežne používajú. Možno niektorí právnici, keď sa povie umelá inteligencia v práve, tak sú celkom frustrovaní z toho, že umelá inteligencia samozrejme vie halucinovať tieto rôzne paragrafy a to sa aj stalo už v rôznych štátoch, že k súdu prišli s vyhalucinovanými paragrafmi. Tak prečo aj ten najsilnejší model halucinuje tieto paragrafy a spisové značky a takto frustruje právnikov? Čo týmto modelom chýba? Často im chýba ten samotný dokument, že napríklad, keď použijete ChatGPT alebo ten Claude, tak on nevidí všetky tie rozsudky alebo nemá prístup k nemu. Takže keď má málo tých dát, tak si treba môže nejaké vymyslieť. Zatiaľ čo ten špecifický právny systém, tak on funguje trochu inak, že nepoužíva až tak to, čo sa ten model naučil predtým, ale najskôr nájde ten správny dokument a až potom na základe toho dokumentu a treba iba nejakej časti toho dokumentu vyrába tú svoju analýzu. Takže on už vie, čo našiel, napríklad tú spisovú značku má
ako keby jasne definovanú, tak je veľmi ľahké na ňu odkázať. Asi klasické modely nás sa snažia iba uspokojiť a dať nám nejakú odpoveď, ktorou najväčšou pravdepodobnosťou budeme ako tak spokojní. A to je asi rozdiel. Ja by som to asi ešte doplnil technicky, že tých právnych systémov je v podstate akože cez 150, koľko máme krajín ako samostatných právnych systémov. Ešte v rámci tých krajín dosť často je to napríklad nejaká federácia, takže tam majú nejaké špecifické právo a LLMs sú trénované na to byť obecná inteligencia. Hej, oni nie sú na to, aby ukladali všetky faktuálne dáta, ale sú špeciálne určené na to, aby generalizovali. No a keď ten model vlastne nemá tie dáta a principiálne ani tie large language models ich mať nemôžu, tak oni potom vytvárajú tie spisové značky z nejakej probabilities, že toto by asi mohlo byť ako odpoveď. Ale to je v podstate založené na probability. Zatiaľ, čo my napojujeme reálne faktické dokumenty a dávame ich do toho kontextu. Takže keď sa právnik, advokát spýta ChatGPT na nejakú otázku právnu, je to niečo iné, ako keď sa spýta direct case. A moja otázka je, čo sa deje pod kapotou. Teda už sme to z časti povedali, ale ak vieme našim divákom povedať nejako ucelene, čo sa deje pod kapotou, ak je to vôbec možné zrekapitulovať, tak to by bolo fajn. Tak prvý krok je, že užívateľ zadá nejaký dotaz, a teraz ten model musí zistiť, že vlastne v ktorých zdrojoch musí vyhľadávať. Takže zákony, judikatúra, nejaké regulačné úrady. Tá LLM si vlastne zavolá rôzne typy toolov, ako som hovoril, proste keyword search, vektorovú databázu, grafovú databázu a tak ďalej. S tým, že na základe toho dotazu sa snaží nájsť najbližšie podobné a najrelevantnejšie dokumenty. Keď si to predstaví tak, že zadáš dotaz na, ako som spomínal napríklad, aký je, že či je platný úkon pri stredne ťažkej demencii, tak vlastne ti hľadá tie, ktoré sa venujú len tomuto typu alebo veľmi podobné. Takže on veľmi zúži akoby to pole tých dokumentov, ktoré sú relevantné a tie relevantné dokumenty a tie relevantné časti tých súdnych rozhodnutí a zákonov dáva potom do toho kontextu. Naša úloha vlastne je mať čo najlepší akoby nástroj, ktorý nájde tie najrelevantnejšie časti a zároveň nájde aj tie väzby medzi nimi a nejakú logiku, ktorá sa za tým skrýva. Čo je možno také neintuitívne, je, že bežný človek si povie, že keď tam dám čo najviac toho dobrého kontextu, tak bude mať dobrú odpoveď. A to úplne nie je pravda. Že vlastne ja tam potrebujem dať čo najviac ale toho dobrého kontextu, že čím tam dám viacej do toho modelu niečo, čo s tým nesúvisí, alebo čo keby nesúvisí s tou témou, alebo je trošku zavádzajúce, tým vlastne zhoršujem tú odpoveď. Takže aj keď mám napríklad nájdených 10 dobrých rozsudkov, ale dám tam celé tie PDF-ka, alebo si niekde stiahnem na súde a dám si to do toho modelu, tak ten model môžem trošku aj pomýliť, pretože tam sú rôzne informácie. A ako naučíte ten stroj rozpoznať, že staré rozhodnutie napríklad už neplatí? Že súd medzi tým zmenil názor a už sa tam deje niečo nové. A myslím si, že aj tento model samozrejme tieto veci už má vychytané. Áno, tak tie rozsudky sú nejak vytvárané v tom čase a tie napríklad, ktoré sú 30 rokov späť, vlastne už nemusia byť relevantné, pretože sa zmenil zákon, zmenila sa prax alebo máme nejaké prelomové rozhodnutie v judikatúre napríklad Veľkého senátu, Najvyššieho súdu alebo proste ústavného súdu, ktorý vlastne zmení kompletne tú prax. A tie väzby, že toto rozhodnutie vlastne už je zastaralé, tak my ich v podstate hľadáme
a vytvárame tie väzby medzi tými rozhodnutiami tak, aby vlastne, aj keď užívateľ zadá nejaký dotaz, tak mu nevyšlo rozhodnutie, ktoré vlastne už aktuálne neplatí, hej, a nie je relevantné. Takže ten systém asi nefunguje tak, že ste to celé raz zapojili a už tam iba uploadujete dáta a už tam máte tých milión rozhodnutí a je hotovo, ale je tam za tým, že extrémna mravenčia práca asi denne. Áno, tú reálnu prax, čo vlastne my keď sme prišli s tým produktom, tak vlastne my sme dostávali feedback, že toto vylepšite a ako postupne sme sa dopracovali nejakej takej znalosti, čo by sme mali upraviť a aké ďalšie informácie z tých rozhodnutí by sme mali získať, aby sme tie väzby našli. A je to skutočne tak, že my vlastne tie dokumenty stiahneme, vyčistíme, nájdeme tie väzby a až potom užívateľom ponúkame, že to samotné vyhľadávanie. To im vlastne šetrí tú prácu, že my tým iteratívnym procesom vlastne odstraňujeme tú chybovosť. Hej? A nedá sa to jednoducho vyriešiť tým, že natrenujete nejaký model, do ktorého vlastne to len zapíšete. Tie väzby sú podstatne akože komplikovanejšie. Ako som spomínal, my vlastne máme aj grafovú databázu na to, aby sme mali tie prepojenia, ktoré tie rozhodnutia vlastne už sú prekonané. Alebo napríklad aj to, že ktoré tie časti toho rozsudku sú relevantné. Tak ale popri tejto celej mravenčej práci, ak ju tak nazveme, tak sú tam ešte náklady, ktoré spočívajú práve v tých tokenoch, ktoré sa pália a do budúcna to môže byť ešte o mnoho drahšie, ale je tam aj nejaká taká, že časová preferencia, aby to bolo čo najrýchlejšie, aby klient dlho nečakal, zároveň aby to bolo efektívne a nechceme požírať veľa tokenov, takže riešite asi aj tento stav veci. Dosť často si ľudia predstavujú, že vlastne čím viac dokumentov vlastne má k dispozícii ten model a čím dlhšie trvá tá analýza, tak je to presnejšie. A tu už sme pred chvíľou som to spomínal, že ten model má nejaký context window, ktorý vlastne obsahuje tú otázku a ten kontext relevantný a ten je v podstate obmedzený teraz aktuálne asi na 1 000 000 tokenov. No a samozrejme, že tie túly ako napríklad OpenAI, Anthropic má ten deep research, že vám zoberie proste stovky dokumentov a spracuje to pomocou subagentov. To vlastne robíme aj my, ale je dobre si dávať pozor na to, aby ich tam neprišlo príliš veľa, pretože ten model ako v tom priestore, on môže zablúdiť. To znamená, že on my mu dáme priestor v podstate k tej halucinácii tým obrovským množstvom ako kontextu. Takže to je také vyvažovanie, že nedať mu ani príliš málo, ani príliš veľa, aby vlastne sa nestratil a my vlastne pracujeme na tom ako vyvážení a nájdenie toho optimálneho bodu, aby to fungovalo efektívne. Ja to skúsim ešte tak zjednodušiť, že vlastne to, čo právnici chcú od toho researchu, aby to bolo rýchle, aby to bolo lacné a aby to bolo presné. A taká bežná predstava je, že to ide proti sebe. Že vlastne ja keď robím treba deep research bežne v Claude, tak to trvá proste dlho, a aby som dosiahol nejakú presnosť. Ale tým, že my robíme špecializovaný právny systém a rozumieme práve tým nuansám v tom práve, rozumieme ako funguje judikatúra, ako funguje zákony. Zároveň robíme si špecifické datové modely na veľmi konkrétne úlohy, tak to nemusí byť trade-off. Že tam môže byť aj tá rýchlosť a zároveň aj tá presnosť. To je vlastne to, čo Pavol hovoril. Takže ak nájdete nejaký nástroj, ktorý vlastne vytvára analýzu, dajme tomu niekoľko minút, to ešte neznamená, že je lepší. Práve že naopak, že dávate mu priestor, aby vytvoril horšiu odpoveď v skutočnosti. Takže v direct case klient platí za tokeny alebo teda mesačný subscribe?
Je to mesačný subscribe. Je to rozhodne, alebo to, čo ja vidím s klientami, je, že niekto, kto zavádza ten systém, príde za svojím tímom a povie im, používajte tento systém, bude to dobré, budete efektívnejší. Ale zároveň nepoužívajte ho veľa. A to je úplne schizofrénna pozícia pre akéhokoľvek manažera tímu, niekomu povedať, aj to robte, aj to nerobte. Takže vnímam toto z tých rozhovorov, že je často problém. Aj my máme to subscription, nie, proste používate to naplno, používajte to pre všetky tasky, bez toho, aby ste nad tým museli rozmýšľať. A takže máte tam mesačný subscribe a vlastne vy musíte riešiť to, že koľko to bude stať za rok. A možno je to tak aj ako s elektrickými autami momentálne, že ešte nevieme, aká bude cena likvidácie elektrobatérie, ale predávame to s veľkými dotáciami a tak ďalej. A taktiež aj rôzne modely umelej inteligencie, tak vlastne my nevieme ešte, aká bude cena za o rok, ale vy to asi už riešite. A chcete vlastne tie náklady mať čo najnižšie a zároveň najefektívnejšie výsledky. Mhm. To je presne tak. To je zase hľadanie toho akože optimálneho bodu, že teraz vyšiel od Anthropicu Fable, čo je v podstate nejaký obmedzený model mytosu a samozrejme, že môžete tomu modelu dať ako úlohu prelož mi tento text alebo oprav mi gramatické chyby. Nič menej ako keď samozrejme máte len jeden tento task, tak asi nezaplatíte veľa, ale keď už robíte akože agentic work a máte ako rozbehnutých viacej klientov a tak ďalej, tak tie tasky vlastne sa opakujú a tie náklady vlastne sú napríklad zbytočné. Hej, že niektoré modely, ktoré vlastne sú menšie, tak spravia tú prácu v podstate rovnako dobre, a sú mnohonásobne lacnejšie. Naša predstava je, že my nechceme, alebo naša vízia je, že neposkytovať klientom niečo, čo im nedáva akoby tú value a zároveň im držať tú cenu ako prístupnú. Takže pre nás je veľmi ako dôležité to, aby každý advokát alebo každý, kto vlastne chce mať prístup k tej právnej databáze, tak ho relatívne ľahko získal. A nebol limitovaný tým, že ide do čiastok, ktoré vlastne odpovedajú vlastne tým najdrahším modelom, ktoré vlastne nie sú stávané na ten typ úlohy, ktorú oni idú používať. Takže naša, teda hlavne úloha programátorov je optimalizovať tie veci tak, aby fungovali vlastne s podobnou precíznosťou a zároveň tí ľudia zbytočne nepreplácali. Teraz mi prišlo, že tá socha, ktorú má každý, ktorú majú v advokátskych kanceláriách na stole, alebo ktorá tam má tie dve misky, ktoré sú miskami váh, tak to je presne ono, balansovať medzi týmito vecami, ktoré ste vymenovali. Presne tak, a že to je úloha nás, nájsť ten optimálny model, pretože my sa tomu venujeme naplno, tej data science a tomu AI, takže to je úloha pre nás, nájsť to optimum. Nie je to úloha pre bežný právny tím, aby oni rozmýšľali nad tým, že ktoré úlohy zadávať AI, ktoré nedávať, či to je vlastne efektívne, tak to je naša úloha. Aj že ktorý model je vlastne aktuálny, najlepší pre tú úlohu. Ten vývoj v AI je tak rýchly, že my v podstate musíme meniť tie modely v podstate čo mesiac, hej, a aktualizovať, prepínať na iných poskytovateľov a tak ďalej. Ale moja pointa je, že vlastne ak je tam tá socha s tými váhami, tak teraz poviem trošku technicky do toho, že to je v podstate lineárne. Ale my vlastne optimalizujeme s tým, že tá kvalita tam je, ale že my neprepíname na tie akože zbytočne drahé modely, pretože tá vlastne posúva sa len cena ako tej misky za tú cenu 10-násobne vyššie, zatiaľ čo miska kvality sa vlastne nepohne. Aha. Takže toto je naša pointa, že my nechceme, aby tí klienti proste preplácali na tých táskoch. A preto môžeme držať tú cenu vlastne stabilne vlastne na rovnakej úrovni a prístupnú. Tá idea za týmto direct case je, že stroj hľadá, ale človek stále rozhoduje. Že
človek je stále, ten advokát, ten právnik je stále kurátor toho, čo mu z toho vyplynie. A takže rozhodovať za advokátov táto AI určite nebude, čo by sme asi mali povedať. Možno niektorým, ktorí nie úplne veria umelej inteligencii stále. Ako argumentujete klientom toto? Aká je tam vlastne tá sila toho rozhodovania stále pre klienta, pre advokátov, pre človeka mimo toho stroja? Možno ja sa spýtam jednu otázku, že koľkokrát si za posledný rok išla lietadlom? Asi 20 krát. 20 krát. Takže typujem, že je veľká pravdepodobnosť, že niektoré z prístatí bolo na autopilota. A toto je možno aj ako keby podobná metafora, že tento AI môže byť akože dobrý pomocník, napríklad tomu pilotovaní lietadla. A tak tie lietadla už majú za sebou 40 rokov vývoja, my sme teraz, ako AI technológie sú pár rokov. Ale dostaneme sa tam. Ale to neznamená, že ten pilot je tam zbytočný v tom lietadle. Že nechcel by som ísť v lietadle bez pilota a ten pilot tam má akože extrémne dôležitú úlohu a nie všetky situácie a všetky nuancy, a keď je zlé počasie a keď je niečo, tak zvládne ten autopilot sám. Ale aj proste v iných technológiách sa to uplatňuje. Prečo by sa to nemalo v práve, prečo by sme to nemali využívať, keď to vlastne funguje, a právnik si môže veľmi dobre, keď napríklad testuje direct case alebo akýkoľvek systém, si môže veľmi dobre overiť, že či to funguje. Treba na prípade, ktorý pozná, ktorý už videl, tak môže si to akože behom 10 minút si to môže vlastne na stránke direct case otestovať, že či nájde vlastne tú judikatúru alebo tie nuance, ktoré tam on našiel. Samozrejme nenájde ten posledný kúsok nejakej ako veľmi špecifickej formulácie, ktorú tam nejaký senior advokát vymyslel, tak to je úloha toho človeka, ale pripraviť celý ten zdroj materiálov, nájsť tie dokumenty spomedzi milióna judikátov, vybrať proste tých 5, na ktoré sa oplatí pozrieť, tak to už dokáže podľa mňa veľmi dobre. A aká je teda prvá vec, ktorú ti advokát po vyskúšaní direct case povie alebo povedal? Možno, ja som spomenul, jak to teraz Pavel povedal, že pred rokom to bolo, tu máte zlý nápis, tu máte ešte nepreložené z angličtiny, UI proste nechápem, tak to boli nejaké feedbacky, ale myslím, že z tých sme sa celkom poučili a aj pre mňa je extrémne zaujímavé počuť tie feedbacky. Zrovna toto, čo hovorím, tak to bol prípad, kde my sme vlastne za 2 dní tomu advokátovi napísali, pozrite sa na to, že je to opravené. Tak to bolo celkom prekvapenie pre neho. Teraz tento rok, alebo teraz posledné týždne ma zaujal jeden taký feedback. Nebolo to úplne hneď po tom používaní, ale zaujímal aj jeden taký feedback, kde advokát povedal, respektíve my, to, čo promujeme, je hlavne tá rýchlosť a tá efektivita. Ale on povedal, že to, čo mne vlastne odľahlo ako majiteľovi kancelárie, bolo, že nemusím sa báť, že do nejakého podania alebo do nejakého dokumentu unikne nejaká vymyslená, vyhalucinovaná spisová značka, čo by bolo ako PR problém pre celú kanceláriu, tak to by bolo veľmi nepríjemné, takže vlastne on ako majiteľ tej kancelárie, čo má veľký tím, keď oni používajú direct case, tak trošku sa nemusí tohto báť. Tak to bol taký príjemný zase feedback. To je pekné. Ale samozrejme to právo, ja to stále vnímam tak, že právnici sú veľmi konzervatívni a majú rôzne názory, že nahradíme to a tak ďalej. Rado, ty si práve čeliš tomu trhu. A ako to predávaš niekomu, kto AI vôbec nedôveruje? Ako lámeš ten strach? Robili sme taký výskum medzi advokátmi, že ak to používajú. A reálne iba asi 10-12% tých právnikov povedalo, že vôbec neplánuje použiť AI tento rok. Že vlastne to už je celkom minorita, aj mňa samotného prekvapil ten trend, že ako rýchlo sa to mení. Že napríklad keď to porovnám s zavedením e-mailov alebo pošta, prechod na e-mail, na datové schránky, z tých
papierových zbierok na tie elektronické, tak to trvalo proste 5-10 rokov a teraz akože 90% advokátov chce používať AI a to sa stalo behom 3 rokov. Takže to tempo je extrémne rýchle a až tak sa popravde nestretávam s tým, že niekto povie, vôbec to nechcem používať. Skôr tá diskusia je, alebo oni už majú treba skúsenosť s Chaton GPT, s nejakým Perplexity researchom a podobne, tak tá diskusia je skôr poďme to robiť presnejšie. Že už to používate, poďte sa trošku vyvarovať tej chyby nejakých vyhalucinovaných spisových značiek, poďte to trochu spresniť, takže tá bariéra tam zase až taká veľká není. Ja by som to ešte doplnil, že vlastne tá úloha toho advokáta, ja to dosť často prirovnávam ako k doktorovi, ktorý má proste diagnostický nástroj, napríklad tú magnetickú rezonanciu a podobne. Akože rozhodne je lepšie, keď ten advokát má viac informácií a už na základe toho sa vlastne na základe svojich skúseností a aj intuície vlastne rozhodne, ako s tým prípadom pokračovať. Že vlastne tá AI, akože ako človek tam zadá dotaz, spraví mu to nejakú analýzu a ten advokát sa už rozhoduje, že vlastne čo s tým spraví. Ako kamarát mi hovoril, advokát, ktorý to používa, že vlastne on si testuje aj ten kontraprípad, že ako by vlastne argumentovala druhá strana. Takže vlastne dokážeš simulovať vlastne protiargumenty a hľadať, že ako rozbiť vlastne tú svoju argumentáciu. A myslím si, že toto je ako prínos, pretože jednak máš informácie na podporu aj na zamietnutie toho prípadu a dokážeš viac informovať, akože si viac informovaná o celom tom prípade z viacerých strán a z viacerých zdrojov. Ten príklad s magnetickou rezonanciou asi bol dostatočne výstižný. Je to výborné. Kto je pre vás ideálny klient? Že kto sú vlastne, keby ste teraz mali, že najlepšie hľadať klientov, komu by to reálne uľahčilo život, kto sú vaši klienti? Každý, kto robí akýkoľvek právny research, tak si veľmi zjednoduší prácu. A kto robí, ja si myslím, že ak robí pár rešerší za týždeň, tak už to vlastne je validné. Ako hej, keď to porovnáme s tou hodinovkou za toho advokáta, ja si myslím, že to je neefektívne nepoužiť, pretože je to podobné, že teraz používame maily, nechodíme proste na poštu stať s poštovou poukážkou alebo proste s nejakým dokumentom stáť na poštu. Lepšie je to proste spraviť elektronicky efektívne a je to dobré vlastne aj pre ten biznis toho advokáta, lebo on vlastne sa môže venovať reálne tej kreatívnej práci. Že toto bol vlastne, ako som hovoril na začiatku, aj môj problém, že najmä tomu 6 hodín som čítal proste 50 rozhodnutí a vôbec som vyhodnocoval, že či to rozhodnutie je relevantné. A toto dokáže vlastne tá AI vlastne úplne eliminovať, túto stratu času. Ešte mi tak napadá, že s mojimi kamarátmi, ktorí majú svoje firmy, ale uvažujú stále nad ďalšími podnikateľskými nápadmi, tak niečo vymyslíme a veľakrát ti potom píšeme, že je to legálne, môže sa to takto robiť a tak ďalej. Pomohlo by mi to aj s týmto? Ako ja dostávam viac tých správ akože od okolia a ja ich vlastne presmerovávam, že ako ten nástroj má viac informácií než ja. Akože, že proste ak chcú riešiť nejakú, aj by som povedal, že jednoduchú právnu otázku, ktorú vlastne nechcú riešiť urgentne s advokátom a chcú mať nejaké akože povedomie o tom, tak ja ich okamžite odkážem vlastne na direct case. Tak historicky bola výhoda právnika práve že v tom, že vedel, že kde hľadať a keď je teraz otázka fakt, že do pár sekúnd pripravená na vyhodnotenie, čo sa stáva tou vzácnou schopnosťou pre právnikov, advokátov? To je možno aj rada pre mladých študentov v tejto oblasti. To je dobrá otázka. Zrovna včera som bol na konferencii, ktorú organizoval Legálny kód a tam to bola akože jedna z takých veľkých diskusí, že čo je vlastne tá podstata práva. A aj tí advokáti, čo tam boli, sa zhodli, že no úplne
vyhľadávanie v zbierkach alebo vyhľadávanie tých zdrojov, tak to není to úplne jadro advokácie. Alebo doplňanie parametrov do zmluvy alebo doplňanie IČO a firmy, tak to není tá skutočná pravá práca advokáta. To, čo je vlastne prečo ľudia vyhľadávajú advokáta, je, treba, že majú nejakú komplikovanú situáciu a potrebujú vlastne ho previesť. Celý ten proces, občas možno aj nejaké ako psychologické poradenstvo, ale vlastne, že mám ťažkú životnú situáciu alebo mám ťažkú situáciu s biznisom a potrebujem niekoho, kto mi pomôže s celým tým procesom. A to vyhľadanie nejakej informácie alebo ako niečo vyriešiť, tak áno, to je jedna časť, ale to je možno aj celkom úzká časť toho celého problému. Takže rozhodne komunikačné schopnosti, vyjednávanie, aj v tom vyjednávaní, ako vedieť, kedy zatlačiť, kedy sa akože držať spátky. To sú všetky tie veľmi dôležité schopnosti advokáta a možno to je to jadro vlastne tej práce. Ale nechcem to hovoriť, ja nie som úplne v tej advokácii, ale to je niečo, čo som vlastne počul na tej konferencii a ako bola tá debata celkom výživná týmto smerom. Keď však tisíce právnikov začnú stáť na nejakej rovnakej vrstve kontextu, ktoré im rôzne umelé inteligencie vyplodia, nehrozí, že právne uvažovanie sa zhomogenizuje? Ako právo v každej tej krajine by malo byť v podstate homogénne pre každý ten prípad. To znamená, že v tých prípadoch, a je to priamo aj v tom občianskom zákonníku, že v tých rovnakých prípadoch by mal rozhodovať ten súd obdobne. To znamená, že má to nejakú zjednocujúcu funkciu. Ale ako som hovoril, tie large language model sú trénované na generalization obecne. To znamená, je otázka, že či oni dokážu špecificky zachytiť nuanciu tých rozdielov medzi tými právnymi systémami, napríklad Amerikou, Britániou, Českou republikou, Slovenskom, alebo medzi Českom a Slovenskom separe. Ja si osobne myslím, že to je veľká úloha pre nich, pretože my máme v podstate tisíce oborov. Hej? A zrovna to právo je také, že ono sa homogenizuje ale vlastne len na tej národnej úrovni. Hej? A že je to veľmi netriviálny task aj pre ako umelú inteligenciu. Preto ani nevidím akože v nejakej blízkej budúcnosti, že iný systém alebo iné natrénovanie toho modelu by vlastne dokázalo fungovať bez toho vyhľadávania tých konkrétnych dokumentov. A ešte k tomu doplním tie dokumenty a tá judikatúra sa aktualizuje v podstate ešte k tomu denne a my máme cut-offy tých modelov. To znamená, že ten model sa trénuje vy musíte vytvoriť trénovacie dáta, to zaberie veľký čas, potom musíte natrénovať ten model, to zabere obrovské množstvo resources. To znamená, že každý ten model má nejaký lag za tými informáciami. Takže to sú minimálne dva dôvody, prečo tá homogenizácia vlastne v tých general models ako nastáva a zároveň kvôli tomu dávajú zlé výsledky, ale zároveň tá potreba tých právnikov je akoby iná. Možno to budem ešte trochu protirečiť, že ty si odpovedal spíš k modelom ako ChatGPT, Claude, Gemini. Áno. A teraz, že ja som tú otázku možno pochopil trochu inak, že keby všetci používali treba direct case alebo kľudne nejaký iný systém, ale že tak všetkým nájdeš tie isté 4 rozsudky na daný problém. Tak pokiaľ to budú 4 správne rozsudky, tak to je vlastne super. Akože to má byť homogénne. Že to je vlastne, pokiaľ je to presné, tak je super, že vlastne to právo je predikovateľné a tie súdy rozhodujú podobne v podobnej veci. Tak super. Áno, rozumiem. Ako je to v zahraničí? Už sme spomínali aj americký trh a tak ďalej. Direct case je momentálne pre Českú republiku. Ako je to s ďalšími štátmi? No, plánujeme aj ďalšie štáty. Teraz asi nebudeme hovoriť nejaké poradie. Možno to prvé zmienime, že teraz je to v Českej republike a bude to najbližšie na Slovensku, ale plánujeme aj ďalšie krajiny. A druhá časť od tej otázky bola, pardon?
Druhá časť bola, ako to momentálne vyzerá napríklad aj s konkurenciou v zahraničí. Sú už tieto veci rozbehnuté, ako máte prehľad práve v tomto odbore v rôznych zahraničných firmách, ako to funguje? Či je to už niečo, čo penetrovalo ten trh dostatočne, alebo je to stále len na začiatku a čaká sa ešte na ďalšie vstupy aj Direct Caseu a ďalších iných konkurenčných firiem? Ako ten vývoj je extrémny a ide extrémne rýchlo a sú rôzne možno nejaké cesty alebo také hlavné cesty, ako sa to uberá. Jedna cesta môžu byť špecifické systémy napríklad na ten právny research, čo sme my. Druhá cesta sú nejaké obecnejšie systémy, ktoré hovoria právnikom, celý ten váš workflow, celý ten spôsob práce presunte do nášho systému a budete to mať efektívnejšie. A potom tretia cesta sú obecné modely ako napríklad Claude, ktoré hovoria, my zvládneme vlastne všetko a teraz začneme integrovať aj ten právne pracovné postupy a právnu problematiku do toho všetko, že môžete v tom robiť v kancelárii aj marketing, aj operatívu, ale vlastne aj tie právne, ale musíte si to sami prispôsobiť. A čo je možno teraz taký zaujímavý zvrat na tom trhu, je, že doteraz spíš sa mi zdalo, že vyhrávali tie systémy z tej druhej cesty, že vložte celú právnu agendu k nám a my sa o to postaráme. A teraz sa mi zdá, že tá tretia cesta začína byť stále zaujímavejšia, pretože napríklad ten Claude jednoznačne má teraz najlepší model, čo sa týka toho výkonu a čo sa týka toho obecného výkonu na rôzne typy úloh. A zároveň mnohí právnici začínajú robiť konkrétne pracovné postupy, ktoré sa dajú dať do toho Claude a dajú sa zautomatizovať. A reálne už som videl kancelárie, alebo bavil som sa s kanceláriami, ktoré za ako predplatné toho Clauda, čo je 1/20 toho, že predplatné tých systémov, ja ich nebudem teraz menovať, ale proste tých amerických veľkých systémov alebo európskych sú treba 4 až 6 tisíc eur za rok, jedna licencia versus Claude je $20 za mesiac, tak mnohé menšie, ale aj stredné kancelárie zistili, že veď my si môžeme kopu tých pracovných postupov spraviť v tom Claude sami, máme nad tým plnú kontrolu, vieme, čo tam ide, zároveň stále to ostáva u nás, nedávame žiadnej firme ten náš know-how alebo tú našu špecializáciu. A teraz sa vrátim k Direct Case. A my sme na to reagovali tak, že hovoríme, veď vy si môžete ten Direct Case vlastne pripojiť do toho Clauda ako jeden z konektorov. A zrazu v tom Claude, alebo môže byť ChatGPT, alebo ktokoľvek iný, pretože to je otvorený systém, že môžete si to zapojiť do rôznych AI systémov, tak zrazu do toho vášho prostredia môžete veľmi jednoducho, akože naozaj za minútu sa to dá pripojiť, veľmi jednoducho pripojiť vlastne celý ten správny právny kontext pre Česko, alebo pre Slovensko, alebo pre nejakú ďalšiu krajinu a tým doplniť tú medzeru, že vlastne máte systém, ktorý môže stať akože desiatky tisíc dolárov, alebo si ho viete postaviť sami a hovorím, na to netreba žiadne IT vzdelanie, to zvládne naozaj každý právnik. Môžete si ho sami postaviť za zlomok tej ceny. A to je možno aj cesta, ktorú my vidíme ako tú ako veľmi užitočnú, efektívnu a dlhodobo akože správnejšiu cestu pre bežnú kanceláriu v Česku na Slovensku. Uh-huh. Ja by som to doplnil ešte, že tí veľkí hráči, ako napríklad Claude, tak oni majú extrémne rýchly vývoj. Oni vlastne naskočili na to, že napríklad desktopový tool, oni releasujú vlastne každý deň, zlepšujú ho, nové funkcie pridávajú a ten tým ako robí akože fantastickú prácu v tom, že oni vlastne aj ten vývoj zautomatizovali. No a teraz tento nástroj, ktorý je vlastne obecný, tak k nemu jednoducho cez MCP konektor, je to niečo ako USB, si len pridáte ten právny modul. Hej? A pre v podstate akúkoľvek krajinu
a teraz vy s tým modulom dokážete pracovať v podstate úplne rovnako ako v našom UI. Že my vidíme tú budúcnosť, že k tomu veľkému modelu sa pripoja tie dáta napríklad od nás. Toto je aj naša hlavná konkurenčná výhoda. Toto si myslím, že je akože cesta do budúcnosti, nelokovať alebo nezamknúť toho užívateľa v nejakom našom komerčnom UI riešení. My v podstate teraz aj tá vízia naša je, že to UI, ktoré robíme, tak je vlastne už len analytický nástroj. To znamená, že ten človek môže analyzovať tie spojitosti väzby medzi tými rozhodnutiami a zákonmi, ale principiálne my v podstate ani nechceme mať tie dáta tých užívateľov. A výhoda toho MCP konektoru je, že tie dáta v podstate cez nás len pretečú a my v podstate nič neukladáme. Zatiaľ, čo keď máte to komerčné riešenie, ktoré má to UI a teraz tam nahrávate tie zmluvy, dokumenty a tak ďalej, tak ten poskytovateľ to musí akoby spravovať, ukladať a tak ďalej. To znamená, že pre nás je to úplne akože aj z hľadiska akoby bezpečnosti je to úplne ideálne, keď to vlastne len cez nás akoby pretečie a nikde vlastne tie dáta nezostávajú po ceste. To bola presne moja ďalšia otázka smerovaná na bezpečnosť, pretože advokáti pracujú s tým najcitlivejším a to sú práve dáta klientov a samozrejme asi je jasné, že sa budú obávať o bezpečnosť, kam idú tie údaje, či vy vidíte to, čo oni vyhľadávajú napríklad. Takže to je presne také uistenie, kam tie dáta vlastne idú. Takto, ja by som tú otázku z hľadiska bezpečnosti akože ešte otvoril, pretože tu vznikla taká dichotómia že AI má dáta, je to zlé, ale vlastne používanie e-mailov a nejakého úložiska dokumentov, cloudu je vlastne v poriadku. Je to úplne, ako z môjho pohľadu ako technického a v podstate aj právneho je to isté. Tie dáta sú tam v podstate uložené a nejaký ten poskytovateľ tej služby musí zabezpečiť tú bezpečnosť. To, že vlastne na AI napríklad aj Česká advokátna komora vyžaduje od advokátov, aby mali špeciálne zmluvu s klientom, že môžu používať AI tool, ako z môjho pohľadu je to isté vlastne e-mail. To je takisto poskytovateľ nejakej elektronickej služby. A takže z hľadiska bezpečnosti je to podľa mňa na rovnakej úrovni. Hej. Teraz sa bavíme o tom, že my používame v podstate modely, ktoré sú z západnej akoby civilizácie. My nepoužívame vlastne niečo z Číny, DeepSeek a podobne. Tie firmy majú proste certifikácie, majú vlastne bezpečnostné audity a tak ďalej. A záleží na ich vlastnej reputácii. Áno, lebo a preto majú aj také valuácie aktuálne, aj teraz, keď idú na burzu, pretože vlastne je tam obrovská dôvera. Akože pre mňa rozhodne väčší znak toho, že tá firma je bezpečná, je tá, že tá valuácia je tak vysoká, že keby oni mali bezpečnostný incident, tak vlastne tá cena tých akcií alebo vlastne tie hodnoty tej firmy vlastne padá. Hej. Takže oni majú obrovskú skin in the game to držať akože v bezpečí. A keď sa pozriete, tak oni tie firmy ako reálne majú tie bezpečnostné certifikácie. Čo sa týka bezpečnosti, tak jeden dôležitý faktor ešte, ktorý by som akože zohľadnil, že my sme akože že prudko AI firma, že my vlastne máme minimum ľudí. A ten najväčší bezpečnostný faktor akože z hľadiska aj tej bezpečnosti sú vždy ľudia. Kto má prístup ako k dátam a tak ďalej. Takže toto najväčšie riziko v podstate my sme eliminovali, pretože a tým zároveň sme aj umožnili ako vlastne rýchlejšiu inováciu, čo je taký zvláštny paradox. Teraz tie týmy, ktoré majú 20 ľudí, tak vlastne byrokraticky to zorganizovať a tak ďalej je tak náročné, že teraz budú vznikať vlastne startupy o pár ľuďoch, ktoré vlastne dokážu reálne konkurovať tým veľkým SaaS firmám. No a
A nie sú tak skosnatené na to, aby reagovali pomaly, ale práve naopak tá rýchlosť je okamžitá. Preto sme dokázali ako deliverovať vlastne v podstate jednoduché zmeny v UI akože v priebehu, dokonca by som povedal hodín. No a čo sa týka bezpečnosti ešte, tak tam je extrémne dôležitá aj tá rýchlosť, lebo teraz ako vznikajú tie nové silnejšie modely, tak oni rýchlejšie nachádzajú zraniteľnosti a ja to vidím v tých repozitároch, jak tam príde zraniteľnosť a my musíme okamžite vlastne na to reagovať a updateovať vlastne tiež ten software. Takže a neviem vlastne, že pokiaľ niekto nasadzuje na produkciu v nejakej ako proste väčšej firme, tak podľa mňa z princípu to bude akože celý ten proces pomalejší a byrokratickejší. Takže za mňa z hľadiska bezpečnosti, čím menej ľudí a čím menej dát vlastne my budeme mať a ľudia budú používať ten MCP konektor, tak tým v podstate si zaistia väčšiu bezpečnosť. Posledný bod ešte k tomu, ak niekto chce ako vyslovene, že bezpečné riešenie, je tam tá možnosť mať vlastne lokálny model. My sme sa vlastne s tou požiadavkou reálne ešte v praxi nestretli, Radovan, ako... Nebolo to, nie. Že ako je možné mať vlastný ten server, ale to je zase akože balans, že rozhodne to bude akože nie, že trojnásobne, to bude kľudne, že 20-násobne drahšie, lebo ten model je potreba efektívne využiť. To znamená, že keď je to len pre tú firmu, ktorá pracuje v jednom časovom pásme, tak už počítajme, že vlastne 2/3 sú určite nevyužité tej kapacity toho stroja. A ďalej tie modely, ktoré sú vlastne open source a je možné tam nainštalovať, tak proste vždycky sú pozadu za tými frontier, za tými modelmi, ktoré sú na špici toho vývoja, ktoré sú komerčné vo výsledku. A vždycky ten advokát si vyberie proste riešenie, ktoré je zároveň má zároveň dobrú cenu, ale zároveň je v tom frontier. To znamená, že nikto nechce mať ako hlavne pri právnej analýze zlú odpoveď. Ja možno do toho dám taký praktický pohľad, že keď by si treba vyberala nejaký právny systém, tak ich je veľa. Ale všetci nakoniec tú vrstvu toho LLM modelu, toho AI modelu riešia s 3 veľkými firmami v Amerike. Takže či to pošlete cez Direct Case alebo cez kohokoľvek iného, kľudne môžete mať tú najdrahšiu licenciu, vždycky to skončí v jednej z tých 3 firiem. A my aby to bolo bezpečnejšie, riešime, samozrejme, máme všetky tie zabezpečenia na tej úrovni, čo má byť, ale že my to riešime ešte aj tým, že u nás zostáva úplne minimum informácií a aj tie, čo zostávajú, alebo proste tie citlivé informácie, čo zostávajú, tak počase automaticky mažeme. Zatiaľ, čo trebárs v tých iných programoch, tam práve naopak vás lákajú k tomu, aby ste čo najviac do toho uložili. Hej? Takže nech si vyberiete čokoľvek. Ak to bude dobrá odpoveď, tak pôjde jeden cez tie 3 firmy. Tie zmluvy sú úplne rovnaké, sú tam doložky ako Data Protection Agreement pre GDPR, to je vlastne úplne stejné. A taká praktická úplne, že keby nejaký advokát, že teraz si povie, ja to chcem celú tú komunikáciu nejak viacej zbezpečniť, tak akože v prvom rade by som doporučoval neposielať SMS-ky, ale mať nejaký šifrovaný spôsob komunikácie. Takisto, keď pošlete e-mail, tak to nie je tak zabezpečené. Keď pošlete e-mail, nie je to tak zabezpečené, ako to, čo pošlete do toho LLM. Jo, takže toto sú možno nejaké prvé veci, zabezpečenie vlastného počítača, aby sa do neho nedostali, menenie hesiel vo vlastnom počítači každý rok. Tak toto sú tie najjednoduchšie veci, čo spraviť. To, že by nejak tento OpenAI alebo nejaký model dal ako keby kontext vášho prípadu polícii alebo proste nejakému federálnemu v Amerike federálny judge, tak to je absolútne ako tak niž vec
alebo tak málo pravdepodobná vec, že určite sú o mnoho dôležitejšie veci, na ktoré sa zamerať. A to si povedal veľmi presne, mám podcast o IT security práve a tam vidím, či už sú to novinári, ale aj právnici, tak absolútne nemajú zabezpečené správy, komunikáciu, ktorú ukladajú do počítaču, ktorú posielajú, dokonca ani komunikáciu s vlastnou rodinou, ktorá nie je šifrovaná asymetricky, takže vtedy som taká, že sú tu iné veci, ktoré majú ísť popredu. Ale už napríklad taký základ dvojfaktorová autentikácia alebo náhodne vygenerované heslá a spravované v Password Manager, ktoré sú rozdielne. A nie sú slovníkové, ktoré sa dajú veľmi ľahko vyhackovať. Takže akože začal by som pri týchto základných veciach a ja z hľadiska ako AI jediné, čo si myslím, že čo môže byť v podstate zneužité, čo my máme ošetrené práve tým, že používame API platenú službu, kde je vylúčený tréning dát, tak je len možné, že keď používate bežný tool, ako napríklad ChatGPT, tak oni by default ako hneď od začiatku tie dáta, ak si to nevypnete, tak používajú na to trénovanie. Toto vidím ako jediné také, že riziko predstava, že tie dáta nejakým spôsobom uniknú, tak to ako považujem za v podstate najmenšie riziko z toho všetkého. Jo, a v Direct Case je to defaultne vypnuté, že žiadny tréning na tých dátach nie je. Takže akýkoľvek dotaz ide, tak tréning vlastne je tam absolútne vylúčený. To je dobré vedieť. A blížime sa už tak pomaličky k záveru podcastu. Táto vaša služba je taká, že chce byť presná a dostupná a mne príde, ako som si to študovala, tak ako taká organická firma, ktorá vznikla, pretože musela. To je jednoducho na trhu momentálne tak. A som veľmi rada, že ste vznikli, tak držím palce do budúcna. Do budúcna, ako to ďalej bude sa vyvíjať, to uvidíme, možno aj na tomto českom trhu, ale aj na tom svetovom. Ale ešte možno taká otázka neformálna na záver, pretože robíte to naozaj s vášňou a s tým, že vás to baví. Pavol, ty si vyštudoval najskôr právo, aj slovenské, aj české právo a potom si vyštudoval ešte práve computer science, umelú inteligenciu a myslím si, že asi keby si nemal toto spojenie, tak nevytvoríš takéto dielo. Ale moja otázka vlastne asi nevytvoríš. Asi nie. Ale ja som veľmi rada, ako si zakomponoval tú matematiku a ako tomu rozumieš na tých rôznych úrovniach, pretože práve aj tieto multidisciplinárne obory, keď sa momentálne spájajú, tak z toho vznikajú nádherné veci. Ale taká neformálna otázka na záver. Čo vás dokáže nahnevať pri tejto práci o 3:00 v noci alebo o 3:00 po obede? Čo je vaše niečo, čo sa umíte rozlobiť? Neviem, či nahnevať, ale akože mňa nehnevá nič, popravde. Rozmýšľam, že čo je na tej práci iné. Ja som pracoval viac ako 10 rokov v rôznych veľkých firmách. A čo je tam fakt iné, že aj keď tá práca bola zaujímavá, aj keď bola ako náročná, tak v tých veľkých firmách je často veľmi ďaleko vidí, že komu to teda bolo k užitku. Že je hrozne ďaleká cesta, aj keď to nejaký užitok má, tak je hrozne ďaleká cesta od tej tvojej akcie k tomu, že komu to teda je užitočné na čo. A ja som skoro vyhorel presne na tomto, že už som musel som z toho kolobehu odísť. Čo teraz nemusím vôbec riešiť, proste pre mňa je veľmi akože jednoduché vidieť ten užitok, keď sa bavím s tými advokátmi, tak proste toto vôbec nie je otázka, že riešime rôzne technické veci, riešime ako to zapojiť do toho týmu, alebo ako to využiť, ale to, že či je to užitočné alebo nie, tak to som nikdy neriešil. Tak to je vlastne príjemné pre mňa. Je to príjemné. My sme veľmi komplementárni, pretože mňa hnevá veľa vecí. Ale jedna taká, že vlastne ja som asi early adopter, že keď sa pozerám na akože svoju históriu, akože, tak ja som potreboval akože skúšať tie nové veci a akože zahrať sa, či to funguje a podobne.
A to isté bolo vlastne, keď som študoval aj ten machine learning, tak som chcel vedieť, že tak ako reálne fungujú tie neurónky, že ako ich dokážem natrénovať. No a trošku, čo ma asi hnevá je, že my keď máme v podstate klientov, tak vlastne aj, a teraz nechcem sa nejak advokátov dotknúť, ale oni, že malá skupina, ale tak to je probability, len malá skupina sú vlastne tí early adoptery. A že vlastne, že podľa mňa tí advokáti idú pod svoj potenciál. A teraz nehovorím, že majú vyskúšať napríklad, že direct case, ale že obecne, keď príde napríklad nejaká nová technológia, tak to proste vyskúšajú na pár prípadoch alebo na pár príkladoch a trošku si to akože ošahajú, že či to funguje alebo nie. Ja mám napríklad kamaráta, ktorému som hovoril o tom v podstate rok. A po roku vlastne povedal, že to vyskúša. Teraz vlastne mi hovorí, že super a ja som si hovoril, že akože, no ale už to mohol akože rok používať, hej. A to je pre mňa tak akože možno, že message aj pre tých ľudí, že skúste tie nové technológie a že nevrieť na to, že keď prvýkrát to spraví niečo zlé, ale lebo možno, že zadávate zlý dotaz, hej. Že ja tiež, keď som robil vlastne s AI, tak ako, že som si myslel, že to nefunguje, ale postupne som sa naučil, podobne ako to je s vyhľadávaním Google. Tam tiež to je nejaká prax, že sa správne naučíš vyhľadávať Google, tak sa správne naučíš aj promptovať a toto si myslím, že by advokáti možno, že mali viac skúsiť, že aj vyskúšať rôzne možnosti tých toolov, zistiť vlastne, aké sú slabé miesta, dobré miesta, že v čom im to pomôže a reálne mať z toho tú skúsenosť, lebo zažili sme proste prípady, že vlastne niekto povie, že je s ChatGPT spokojný. Hej. Akože prečo? Ja som vyskúšal v podstate akože všetky modely, chcel som vedieť, že ktorý je najlepší na ten task, že či tam vlastne o niečo neprichádzam a tak ďalej. A presne ľudia ako ty tak to skúšajú za ostatných, aby ste napríklad vy nemuseli všetko skúšať. Môžem do toho povedať jednu marketingovú vec. Že to naše môžete vyskúšať zadarmo. Áno, máte 10 to vyskúšať ale okamžite. Čo sme sa tu rozprávali dnes, tak mne prišlo, že toto, čo ste vymysleli, funguje na to, aby to bolo rýchle, efektívne, presné a vy ste si mohli viacej užívať život. A ja by som dneska poďakovala, že do štúdia k nám prišli Radovan Oprendek. Ďakujem. Ďakujeme, že si prišiel. A Pavel Trávnik. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Moje meno je Mariana Sádecká a sme veľmi radi, že ste dopočúvali až sem o firme Direct Case a o právnej umelej inteligencii. Dovidenia.